Šťastie je niečo, čo všetci hľadáme, ale často sa zdá, že je to niečo nedosiahnuteľné. Čo ak vám poviem, že šťastie je v skutočnosti vo vašich rukách? Prvým krokom k šťastiu je naučiť sa oceniť malé veci. Každé ráno, keď sa zobudíte, si dajte chvíľu na to, aby ste si uvedomili, za čo ste vďační. Môže to byť teplý šálok kávy, slnečné svetlo, ktoré preniká do vašej izby, alebo úsmev blízkeho človeka. Ďalším dôležitým aspektom je obklopiť sa pozitívnymi ľuďmi. Naša nálada a pohľad na svet sú často ovplyvnené tými, s ktorými trávime čas. Hľadajte priateľov, ktorí vás podporujú, inšpirujú a robia vás šťastnými. Zároveň sa snažte vyžarovať pozitívnu energiu aj vy. Úsmev a láskyplné slová môžu zmeniť deň nielen vám, ale aj ostatným. Nezabúdajte na seba, venujte si čas na aktivity, ktoré vás naplňajú. Či už je to čítanie, malovanie, beh alebo varenie, robte to, čo vás robí šťastnými. A ak sa cítite preťažení, nebojte sa spomaliť. Niekedy je najlepšie len si sadnúť a vychutnať si ticho. Fyzická aktivita je ďalším kľúčom k šťastiu. Cvičenie uvoľňuje endorfíny, hormóny šťastia. Nemusíte sa hneď prihlásiť do posilňovne. Stačí prechádzka v parku alebo tanec v obývačke. Dôležité je, aby ste sa hýbali a cítili sa dobre vo svojom tele. A nakoniec, nezabúdajte na sny. Stanovte si ciele a pracujte na ich dosiahnutí. Keď sa vám podarí dosiahnuť niečo, na čom ste tvrdo pracovali, pocítite obrovské uspokojenie. A aj keď sa niečo nepodarí, berte to ako príležitosť na rast a učenie. Šťastie nie je cieľ, ale cesta. Každý deň je novou príležitosťou na to, aby ste sa cítili šťastní. Tak sa usmievajte, buďte vďační a užívajte si každý okamih.